privítal v tomto poobednom čase v meste Skalica. Som rád, že ste si vyčlenili čas a prišli nás pozrieť, poinformovať sa o klube. Takže aby som začal, podral by som si to úvodné slovo, poinformoval by som vás o tej športovej stránke, o tých víziách, cieľoch do tej jarnej časti. Takže ako som spomínal, začnem toho športov stránku. Samozrejme, po tej sezóne, ktorú sme mali po tej jesenej časti, tak už nám ostala jedna vízia, jeden cieľ, zachrániť sa súťaži. A tomu sme podriadili vlastne všetko. My už sme začali pracovať zhruba v decembri na posilnení kádra, takže od toho posledného kola ešte možno pred ním. V tej jesenej časti sme začali, sme si povedali, že tú ligu chceme jednoznačne zachrániť. Bolo by škoda, keby sme teda využili tú historickú šancu, aby sme sa dostali, aby sme po prvom roku ukončili to účinkovanie, ktoré bolo to na ligie. Sa nám páči, aj keď tá jesená časť bola náročná na tie prehry. Takže cieľ jasný, cieľ je, no, nemôžu byť iný, záchrana v súťaži. Ja potom poprosím pána trenéra, vás poinformujem o tých prípravných zápasoch, o tých zmenách kádry, v prípade, že budú otázky, doplním aj ja, alebo doplní pán Rosák, športový manažer. Priebehu ešte jesenej časti odešli niektorí hráči, či už to bol Mišo Gašparík, Lietava, Burák, Ľubo Hajduch, Zime Konečný, Petrovský, Bariš a brankár Lupač. Čo sa týka tých príchodov, my sme začali 4. januára, ja som chcel, aby v tom prvom týždni, aby sme mali postavené mústvo približne na tých 90-95%. Vždy sa nejaká posila, alebo nejaký zaujímavý hráč nájde, alebo príde. No ale nejak to trvalo troška aj dlhšie, že v závere januára prišiel Juraj Piroška, prišiel Pavel Masaryk. Jasne, že prišli aj iní hráči, ale to sú také zaujímavé mená, len tá príprava 8 týždňov je krátka alebo dlhá, pre hráčov ale dlhá, pre trénera krátka, lebo dávame nové mužstvo dokopy. Áno, nové mužstvo a prišlo prakticky k obmene toho kádra, že asi 7 alebo 8 hráčov odišlo a zasa 8 plus 2 brankári prišli. No, nie je to také jednoduché, by som povedal, že tie výsledky prídu výhry, ale zasa prišli hráči, my sme začali skladať nejak mužstvo dozadu, že prišiel brankár Hnač a prišli hráči do obrany Hlavatovič, Hudák, Hlavatovič, Hlavatovič, do stredu pola tam prišiel Rikena a dvaja, dá sa povedať, koncový útočníci Piroška, Juraj a Pavel Masaryk a talentovaný David Štromba, ktorý je momentálne zranený. To znamená, že tá obmena tu bude a tých prípravných zápasov tak isto, že boli aj dobré výkony, boli slušné výkony a boli aj slabšie niektoré výkony. Je to príprava, kde sa trénuje, kde sme mali taký zase nejaký blok testov v Bratislave, že trénovalo nás len 10, 5 zranení, 5 na testy v stredu, 5 piatok, troška rozhádaný ten týždeň, ale to patrí k tej robote, to patrí k tomu. Ja myslím, že tie výsledky nie sú dôležité, lebo tí súperi boli primeraného rangu a ja som si želal možno dva ďalšie zápasy s ligovými mužstvami, či už Čech alebo zahraničie, len tá príprava už bola urobená a bola doplnená o nejaké dva zápasy, ktoré sme hrali, či už vo Fitku Mistku, alebo Junior Cup Brno, alebo Poprad. To znamená, že to preverenie je ťažké, lebo tá generálka nám nevyšla, ja to neberiem ako generálku, lebo nehrali sme doma. A hrali sme troška na inom ihrisku, iné prostredie. A ono aj tá facka niekedy zabolí a ja som aj rád, že tak dopadlo, že varovný prst, prebudenie. My potrebujeme každý boj. Zasa záleží od vstupu, čo je už teraz prvý zápas piatok. Potom máme v Dunajskej stredu anglický týždeň, Trenčín. Silné mužstvo, kvalitní súperi, aj keď Žilina mala tam nejaké odchody, ale hovorím, my sa musíme sústrediť a chlapci musia
Hrať viac so srdcom musí tam byť, by som povedal, väčšia agresivita, väčšie chcenie, túžba po víťazstve, nasadenie, bojovnosť a tak ďalej. A potom aj celkovo rozhodujú výkony jednotlivcov. Keď je výkon jednotlivca kvalitný, dobrý, musí byť výborný, dobrý je na trojku. To znamená, že až tam bude niečo, tak potom aj tá kabína, tá súdržnosť kabíny a partia spraví veľa. A ja verím, že sa nabudíme a pôjdeme od zápasu, ale vždycky podstate je pripraviť sa na toho najbližšieho súpera, nemyslieť na prečin, ktorý bude až o týždeň a tak ďalej, ale ja znamená, ktorý zápas so Žilinou a dôležitý je ten vstup. Vieme, aké sú tvrdé infraštruktúrne kritériá v rámci klubového licenčného systému, ale z druhej strany vieme, aká to je mašinéria, čo sa týka verejného obstarávania. My sme sa teraz dostali do nejakého začarovaného kruhu, kde síce Únia ligových klubov je silný orgán, ktorý by nám teda mohol pomôcť rozhodnúť, ale klubový licenčný systém nám už vlastne neumožňuje viac násobnú výnimku. My sme mali výnimku na pol roka, áno, a poviem takto, všetky práce sú rozbehnuté tak, aby sme vlastne v priebehu javnej časti, aby sme tieto veci vykonali. Súčasťou by som povedal prerábky alebo rekonštrukcia alebo výstavby štadióna je takisto nová tribúna, ktorá je robená vlastne z tých dotačných peňazí, z tých 750 tisíc eur. Ano, a tam môžeme vlastne robiť až vtedy, keď skončí sezóna, čiže až po predposlednom jarnom kole, čiže po zápase s Dunajskou Stredou, kde by sa vlastne začali vykonávať stavebné úpravy. Ale tie stavebné úpravy, čo sa týka osvetlenia, kde budeme určite skôr. Čo sa týka tých ostatných vecí. Ako už tréner povedal, pre trénera je tá príprava krátka, pre nás naopak sa veľmi dlhá, ale je to také nutné zlo, ktoré musíme podstúpiť všetci z trénerov. Prakticky čerpáme celý rok. Takže v tohto pohľadu my sa po tej dlhej príprave na ten prvý zápas alebo na tú jarnú časť veľmi tešíme. Ako kabína určite je to samozrejme pre nás veľmi zavezujúce, pretože chceme spraviť maximum preto, aby sme Skalicu vedeli zachrániť. Takže ako som už povedal, v kabíne nálada výborná, všetci sa veľmi tešíme a dúfam, že ten prvý zápas so Žilinou zvládneme a nakopneme sa do tým výsledkom. Ale výborné. Zareagujem. Takže poviem, to čo som povedal na úvod, my sme sa vlastne dostali do takého začarovaného kruhu. Z jednej strany nemôžeme mať ďalšiu výnimku, čo je úplne logické, lebo sú tam prísne kritériá, ale z druhej strany tá mašinéria štátna, čo sa týka verejného obstarávania, poviem len jeden príklad. Dali sme žiadosť na výrubu stromov. Na posledný deň, vlastne, keď to mohli pripomínkovať, tak dali tam námietku nejaké združenie, áno, taká kráva, no, ktorý nás zablokovali na ďalších pár týždňov, áno. Čiže my nemôžeme ani výrubu stromov spraviť. Z druhej strany poviem, keď ste prišli do Skalice, Skalica je také malé historické mesto, áno, a ja chápem ani postoje tých občanov, že teda v strede mesta je štadión, áno, kde sú svetlá jedno s druhým, čiže môžeme čakať, že bude nejaký ten, že nejaký odpor, ja neviem, či prirodzený, neprirodzený, neviem to posúdiť, áno, ale svojím spôsobom máme tu nejaké také zábrany. Ale musíme rešpektovať aj to, že keď sa postupilo do zvodnú malíby, že sú tam tieto infraštruktúrne kritériá, áno, a jedno z tých je to osvetlenie. Bez osvetlenia sa vlúci nedá hrať. Preto máme hrať vlastne teraz v Senici, je televízne stretnutie 18.00. Z druhej strany poviem, v Senici je veľmi pekné prostredie, hráči sa na to tešia, lebo je tam lepší trávnik než u nás, áno, všetko, ale není to dobré. Juraj aj Paolo prišli troška neskôr, trénovali doma pod individuálne a už tam troška je nejaký možno ten aj herný deficit, ale zase sú to skúsení hráči, ktorí majú niečo za sebou. A jasne, že tá konkurencia je potrebná. Keď sa vrátim k tomu Mišovi Jakubkovi a Lubovi Ulinkovi, ja myslím, že
Po tých dvoch mesiacoch sú to iní hráči, ako keď boli na jeseň. To znamená, že môže sa stáť, že dostanú šancu, využijú šancu a budú hrávať oni. Ja som už to povedal minulý rok, že mena nerozhoduje, rozhoduje výkonnosť, kvalita hráča a tak ďalej, ale jasne, že tá predstava o niečom je, len vybehne na nás takisto 11 hráčov z piatok, no a dôležitý je výkon, ako sa vysporiadajú tí hráči. Tá súhra, keď to zoberiem, že bude hrať možno 6 alebo 7 nových hráčov, tak to nie je jednoduché poskladať, lebo musí sa tvoriť rok, pol roka, niekto to poskladá a niekto to neposkladá, lebo tí hráči do toho nezapadnú, alebo do koncepcie nezapadnú, to nie je také jednoduché. Ne? Dneska to vidíte na Manchester United, prídu 7 Holandiania a trošku sa ten Manchester trápi, že tá kvalita aj tých hráčov nie je ani slabá, ale tá súčinnosť, spolupráca, hra ako taká, hej, to je skladačka, to pre mňa to je zložité. Ja som mal nejakú predstavu, ale po sobote, po kabine, niečo sa mi zasa otvorilo, no a ešte máme 2 dní, aby sa to nejak poskladalo. Jasne, že to je na trénerovi, ale troška máme tam také ako ľahšie zranenia, či už Mazangu, troška zranený a Cypris, tak hovorím, že podľa ťažšom tréningu. Nejaká predstava je, to je vždycky, ale to ešte máme čas